Keď sme pri tých pohreboch, keď som robil v tom ZVT, v tom rozhlase, tak ja som robil svoje relácie naživo. O jednej popoludní som mal svoju reláciu, na konci ktorej som pozval ľudí do kina, do divadla, na kultúrne predstavenia v Bystrici. A keď zomrel nejaký významný funkcionár v meste alebo v podniku, tak som musel čítať nekrológ. A to som tiež, nechcel sa mi to točiť, vtedy tie pásy, stria, to bola ťažká robota, tak tiež naživo. Takže o jednej som si urobil svoju reláciu, o tretej som pustil Čajkovského 5. symfóniu. Bez jedného jediného breptíku som ten nekrológ prečítal. To končilo slovami: rozlúčka so zosnulým tým a tým je o 17. hodine v krematóriu pri Kremničke. Túto malo končiť. Len ja blbec, ako som si dal ten nekrológ na tie správy, čo som čítal o jednej, tak som pokračoval ďalej. A predpredaj vstupeniek na túto akciu bude v Parku kultúry a oddychu v Banskej Bystrici. Ja to som už spomaloval, som vedel, že volovina, nie, tak idem naživo, ale dočítam. A kolektívy nad 20 ľudí majú 10% zľavu. Toto som dočítal a na druhý deň mi volá kamarát: počúvaj, Jano, ten komunista mal vypredané.